Ahojte, dnes vám ukážeme, ako si vybrať tú správnu elektroinštaláciu práve pre vás. Máme dva základné typy elektroinštalácií, a to 7-pinová a potom máme 13-pinovú a tu rozdeľujeme na 8-polovú alebo plnú 13. 7-pinová elektrika je úplne základná, vlastne vám zapája obrysové svetlá, brzdové, hmlovky a smerovky a je vhodná na vozíky do 750 kg. Nemá spiatočku a stály prúd a neviete za ňu zapojiť nosič bajkov ani karavan. 13-pinová elektrika. Tu rozdielujeme na dve časti. Buď zapájame všetkých 13 káblov alebo len 8. Takže 13-pinová, kde zapájame iba 8 pinov, slúži hlavne pre nosiče bicyklov a vozíky na 750 kg. Táto elektrika má rovnaké funkcie ako 7-pinová, ale 8 kábel pridáva funkciu cúvacieho svetla. Druhá verzia 13-pinovej zástrčky je vlastne plnohodnotná. Okrem všetkých svetiel, vrátane spiatočky, poskytuje aj stály prúd a dobíjanie. Ak máte 13-pinovú elektroinštaláciu, viete si znížiť urobiť aj 7-pinovú, a to vďaka takejto malej redukcii. Máme redukciu aj zo 7-pinovej na 13-pinovú, ale tam už neurobíte nikdy plnohodnotnú 13-pinovú elektroinštaláciu. Tak dúfam, že vám toto video pomohlo a kľudne nechajte komentáre alebo sa spýtajte, ak máte nejaké ďalšie otázky.